Neviem, no, všetko mu okýda. Pred autobusom ešte, no, potom sme tak cinknem, 3, 2, 1. Áno. Ale na začiatku tu... 3, 2, 1. Dočatá, včielky, pod kuchyňou! Ja si neokuliare nevzala. Ja som si zabudla. Nie! Ideme na výlet. To svieti slnko, my sa vám nevidíme, lebo... Ja som sa videla. Ale nevidím si výražky, ja sa ani chcem vidieť. Ja mám tu takú druhú hlavu a už je vyplačená. Ja som si zavolala zrkadlo, takže sa nemôžem kúkať, ale necítim, že by som mala nič. Aj ona, Barča tu má zrkadlo, som videl. Aj ja som mám veľké zrkadlo. Aj Matúš tu má zrkadlo. Ja nemám, ani to nechcem. Hej, no, to a... potom doješ doma, že... Boha, som tam celý týždeň, to aj nikto nepovedal. Čo tu je za stavu? Uprosť ten pohľad. Pozdravujem. Matúš! Vždycky, keď si na kamera, vždycky toto povieš. Hello, zdravím všetkých. Zdravím do kamery. Povedz niečo iné. Hello, tu Kelo. Hello, kitty, you so pretty. Čo to je pesička? Hej. Od, jak sa volá? Avril. A jak to ide ďalej? Neviem. Mina sako arigato kawaii. Kawaii. Dobre, nakoľko sme už stroskotaní na tom ostrove, tak sa začínajú prejavovať nejaké anomálie v podobe toho, že budete mať nejaké mentálne poruchy. Ježišmária! Musíš chodiť 15 minút na poso, aspoň s jednou nohou. A to si túto banku nemusím nosiť. To, že sa bojíš chrobákov. Ja sa bojím výšok, ako sa volá tento stav. Ešte tripofobia. To je taká choroba, že sa bojíš takého vzorcu, takého deravého, napríklad úl. Nie, že, no, že sa toho bojíš, že ti to je nechutné a úplne sa na to nemôžeš proste pozerať. Tak, alebo v koži napríklad, keď máš také samé diery. Ale to nie je reálne, hej. To sú už také dotvorené. Ale keď si to dáš napríklad do Google, že tripofobia, tak ti to vyhodí fakt nechutné veci. A podľa mňa to je strašná hovadina, lebo každému to príde nechutné. Čo? Tripofobia. Prvýkrát po 100 rokoch sa vidím. Som tu 4 dní a mám pocit, keby ubehol už mesiac. Jolanka, povedz svoje pocity z výletu. Pohodne, stalo mi za to. Bolo to pekný výlet. Á, dosť unavný. Strašne pekne vyzerá ten krivan tam vzadu. Som v typku a zatiaľ sa s ničím nepohol, žiadny program ani nič, lebo tí, čo to majú na starosti, sa šla kúpať. Ale prišlo strašne veľa detí, prišli bociani, to je oddiel dospelých s deťmi malými. A je nás tu strašne veľa detí a akože mne stačí to, čo tu máme my a toto už je moc. Ale akože je to super sranda, zlaté, ale nevládzem. Tam sú jedny. Ale naše super kuchyne, tak tam asi idem.
cestovať autobus. Zábor, pozor. Bez záchody, kde som sa... Jo. Takže píše sa dátum 4.7. štvrtok. A máme prvú stráž o 10.00 do polnoci. A strážime túto nádhernú vlajku, aby ju nikto neukradol. Som tu s Diankou. Kde je Janka? Ona si šla nevidí. Aha, dobrá. Takže som tu s Diankou a Jankou. A čudujem sa, že vôbec niečo vidno, lebo je taká tma. A momentálne je 22.25. Už je 23.14. Lebo ja si skočím po kefku a pastu. Zatiaľ tu počkajte, ja som hneď tu. Čo tu stojíš, Teo? Jaká je krásna tá obloha. Ale vôbec to nevidno. Tu je nejaká pasta. Tak si to požičiam. To som si zobrala krém miesto zubnej pasty. Je tu nejakého chrobáka. Že to dosť strašidelné. Tu máme mliečko. Tu máme chladničko. To je mačka. Aby si sa nebála, že tam je mačka pod tým stromom, hej. Potom počul nejaké zvuky. Aj keby tu vedľa mňa niekto chodil. Ale mám pocit, že to je len z toho potoka, že to tak šumí, že už počujem všetko možné. Takže takto prebieha asi prvá stráž. Akože mali by sme chodiť na obhliadky a tak, lenže keď ešte hodinu cez našu stráž tu pobehovali všetci, tak sa neoplatí. Ale inak chodívam. Kebyže nie som so včielkami, tak idem na obhliadku. Takže tak, konec hlášení. Idem budiť ďalšiu stráž. Fakt zaujímavé zvuky. Asi to nepočuť. No sakra. Áno. Tak blbo horí oheň. A ako blbo? Proste, že trochu to vydržia ako... Ja idem sa pozrieť. Tiežko. Čo ste tam nahádzali? Obložili sme to a môžeme skončiť spať.